Charlie Kirk je mŕtvy. Charlie James Kirk bol americký pravicový politický aktivista, spisovateľ a mediálna osobnosť. V roku 2012 založil neziskovú organizáciu Turning Point USA, na čele ktorej od tej doby pôsobil. Organizoval diskusie na školách a univerzitných kampusoch s cieľom podporovať konzervatívne hodnoty. Charlie Kirk bol pravicový populista, až teatrálny kritik progresivizmu a podporovateľ Donalda Trumpa. Bol známy ostrým jazykom, zosmiešňovaním ľavice, študentov, queer komunity a feminizmu. Bol nepriateľom pre jedných a idolom pre druhých. Bol kultovou postavou kultúrnej vojny v Spojených štátoch. 10. septembra 2025 v meste Orem v americkom štáte Utah došlo k tragickému incidentu. Na území kampusu Utah Valley University v 12 hodín 23 minút miestneho času zaznel výstrel. Počas verejného vystúpenia bol Charlie Kirk napadnutý a zraneniam neskôr podľahol. Tento moment bol streamovaný a bezprostredne ho videlo 10 000 ľudí online. Muž podozrivý z útoku bol chytený 2 dni na to, a to 12. septembra. Oznámil to prezident Donald Trump v rozhovore pre stanicu Fox News. Podľa stanice NBC sa útočník volá Tyler Robinson a má 22 rokov. Zdalo sa, že je to jasné. Isté médiá začali automaticky šíriť narratív, že Robinson je ľavicový extrémista, podporovateľ queer komunity. Dôkazom mali byť heslá, ktoré používal a ktoré sú populárne v ľavicovej subkultúre. A taktiež fakt, že má mať údajne trans partnera. Mnohým sa to zdalo byť jasné. Ideologicky motivovaný čin s jasným cieľom vynútiť si pravdu brutálnym aktom. Avšak je možné naraziť aj na iné narratívy. Niektorí komentátori naznačujú, že Tyler Robinson bol zo silne konzervatívnej rodiny vychovávaný ako mormon, nehovoriac o tom, že mal byť údajne veľkým zástancom Nicka Fuentesa. Nicholas Joseph Fuentes je americký politický komentátor, streamer a bývalý youtuber, ktorý býva často označovaný za zástancu nadradenosti bielej rasy. Jeho YouTube kanál bol v roku 2020 trvalo pozastavený kvôli porušovaniu zásad týkajúcich sa nenávistných prejavov. Často zastával antisemické názory a popieral holokaust. Jeho stúpenci sa nazývajú Groypers podľa kreslnej postavičky, ktorá je variantom žabiaka Pepe. Hnutie Groypers malo niekoľko konfliktov s Kirkovým Turning Point USA. Chodili na jeho otvorené debaty a dávali mu sugestívne a manipulatívne otázky, aby ho nachytali a dostali ho do bodu, že bude s nimi súhlasiť ohľadom holokaustu, nadradenosti bielej rasy či antisemického svetonázoru. Tieto incidenty sa nazývajú Groyper Wars. Nick Fuentes a jeho vstúpenci kritizovali Kirka za to, že bol podľa nich príliš umiernený a príliš stredopravý. Podľa niektorých zdrojov mohol byť Tyler Robinson členom tohto hnutia. Ak to tak bolo, mohlo to prispieť k jeho vnútornému konfliktu. A čo tie heslá a tá údajná trans osoba v Tylerovom živote? Treba si uvedomiť, že meme a heslá a vtipné hlášky nie sú striktne majetkom jednej strany alebo subkultúry. Tie ich naopak medzi sebou zdieľajú. Tyler mal na nábojniciach vyrité rôzne odkazy. Avšak tieto frázy sú zdieľané rovnako ako medzi extrémnou ľavicou i pravicou. Pokiaľ ide o údajnú trans partnerku, tam treba podotknúť zvláštnu vec v rámci alt-right community. Totiž, že tieto osoby môžu byť nielen nenávidené, ale aj fetišizované a tým pádom aj paradoxne zvláštne žiadané. Preto nie je nepredstaviteľné, že osamelý hanblivý muž, ktorému robilo problém komunikovať s opačným pohlavím, mohol paradoxne vyhľadávať spoločnosť takýchto osôb, aby tak povediac na nich trénoval. Svet nie je čierno-biely a všetky jeho odtiene sa na istých miestach podivne premiešavajú a stretávajú. Tým hlavným priestorom tohto zmiešavania je práve internet, fóra, privátne čety a rôzne skryté online komunity. Je tak vytvorený celý paralelný vesmír k tomu nášmu. Nič nie je isté a všetko môže byť napokon celkom inak. Aby sme pochopili, čo sa vlastne stalo a prečo, musíme sa pozrieť hlbšie. Nie len na týchto dvoch mužov, ale aj na prostredie, ktoré ich stvorilo. Spoločnosť sa triešti nie na názorové skupiny, ale na kmeňové vojny. Názorová skupina sa stáva novým domovom, ktorý treba brániť, pretože len v takých skupinách osamelí nachádzajú oporu, spolupatričnosť a pocit, že sú súčasťou niečoho, čo ich presahuje a za čo sa oplatí robiť kruté veci. Tým sa násilie začína chápať ako legitímny nástroj. Ak existujú názory, ktoré by mohli ohroziť môj mentálny domov, ktorý určuje smer celého môjho bytia, je správne ich zničiť.
tým sa skupina posilňuje a nadobúda bojový charakter. Paradoxne sa tak pravicový a ľavicový extrém zrkadlia v myšlienkach, slovách a činoch a tým sa navzájom živia a posilňujú. Neobmedzená sloboda slova je pasca. Priestor je zamorený dezinformáciami, fabuláciami, tvrdeniami vytrhnutými z kontextu, cestnými interpretáciami reality. Sloboda slova bez hraníc nevyhnutne degeneruje na chaos a dezinterpretáciu. Pospravdivosť ničí dôveru a všetko relativizuje. Nikto nevie, čo je pravda a teda na nej vlastne nezáleží. Nastavenie hraníc a vytvorenie kompetentných inštitúcií je kľúčové pre zdravý a udržateľný rozvoj civilizovanej spoločnosti. Demokracia je únavná, ale alternatívy sú desivé. Americký chaos presakuje cez sociálne siete, kultúru a ideologické prúdy. Slovensko, Česko, Poľsko. Čoraz viac vidíme rovnaké zákopy, rovnaké heslá. Ľudia tým pádom neveria ničomu, len svojim mentálnym kmeňom. Nikto nebude riskovať a veriť zničeným inštitúciám. Univerzity, média, vedecké inštitúcie môžu byť ľahko označené za podvodné a zmanipulované bez jediného relevantného dôkazu. Sloboda slova je v skutočnosti zbraň. Extrémy ju využívajú na šírenie nenávisti. Tu je dobré sa pozastaviť pri teórii podkovy. Tá popisuje politické spektrum v tom zmysle, že extrémy pravice a ľavice sa k sebe nebezpečne približujú. Nejde teda o priamku, ale o tvar konskej podkovy. Existuje totiž nespochybniteľná rada podobností a prekrytí medzi krajnou ľavicou a pravicou, ako sú vodcovský princíp, autoritárstvo, totalitarizmus, kontrola jednotlivca a obmedzovanie ľudských, občianskych a ekonomických slobôd. A keď sú dva extrémy blízko seba, nie je taký problém preskočiť z jedného na druhý. Extrémna ľavica chce spraviť revolúciu, extrémna pravica spoločenskú čistku. V mnohých momentoch ide len o drobné nuancie, ktoré ich oddelujú. Hrdinovia aj démoni sú umelo vyrábaní a smrť urobí mučedníka z každého.